Aké potraviny ti kurva zlepšia pamäť a udržia ťa mladého jak po dobrej borovičke? Moje obľúbené sú čučoriedky. Denne si dám pohár organických mrazených, lebo tie zasraté bobule sú super potravina nabitá antioxidantmi, čo tvojmu mozgu pomáhajú bojovať s voľnými radikálmi a starnutím jak profesionál. Majú flavonoidy a polyfenoly, ktoré podľa štúdií bránia vekom podmienenému zabúdaniu, zlepšujú sústredenie, chránia mozgové bunky a zvyšujú prietok krvi do mozgu, nech ti hlava nefunguje ako starý Škoda motor. Určite choď po organické, nech ti tam nenaletia jebané pesticídy, ktoré ti mozog ešte viac zničia. Aj iné bobule sú skvelé. Malíny, černice, jahody majú menej kalórií než iné ovocie a čím viac farieb, tým lepšie, lebo každá farba ti dáva iné fucking látky proti starnutiu. Jedz ich denne a tvoj mozog ti kurva poďakuje, že si ho nekrmil len knedľami a pivom. Sleduj ma pre ďalšie zasraté tipy na tvoje pokazené telo.